sídlisko. Nespomínam Devinsko nové mesto tiež nebola plánovaná ako v podstate súčasť tej štruktúry sídlisk, bola plánovaná ako v podstate podnikové sídlisko pre Bratislavské automobilové závody. Až vlastne neskôr, keď sa to sídlisko vstúpava v podstate redistribuovalo do toho priestoru medzi Dúbravkou a Devinskou Novou Vsou, tak až vtedy sa začalo plánovať, že Devínska Nová Ves bude v budúcnosti súčasťou tej celomestskej štruktúry. Dovtedy sa vlastne rátalo s tým, že bude to úplne osamostatnené sídlisko, čo aj vlastne dnes je. Takže preto za mestské sídliska v podstate považujeme len tieto tri. Ale keď sa na to pozrieme v podstate do väčšieho detailu, tak je to niekoľko sídlisk, z nich niekoľko nebolo aj dostávaných. V podstate v Karlovej Vsi ide o dve sídliska, sídlisko Rovnice a sídlisko Kútiky. A následne zahustené sídliskom Dlhé Diely, ktoré sa pôvodne neplánovalo, alebo respektíve kde sa pôvodne plánovala iba individuálna výstavba, teda rodinné domy, alebo v podstate len nízka nadstavba. V Dúbravke ide o sídliska Záluhy a Podrovnice. Áno. A v Lamači malo ísť o dve sídliska tiež, sídlisko Podhaj a sídlisko Zečák. Z nich sa postavilo len Zečák, len Podhaj. Zečák mal byť, aj má byť stále vlastne tu na kopci. Táto teraz novo vybudovaná ulica, ale teda ktorá je v územnom pláne už od 60. rokov, je vlastne súčasťou takého okruhu, ktorý má dopravne obslúžiť obidve tieto lamačské sídliska. Z druhej strany je to ulica Podhaj a tá sa vlastne cez kopec Zečák má takými rôznymi serpentínami prejsť a vlastne výjsť tu na akoby touto križovatkou má tá ulica ďalej pokračovať. Čo sa deje? Trávia nás. Zaujímavé. Stavia sa stavať nejaké sídlisko, okrem domov a bytov, ktoré malo byť, neviem, určite kino, dajme tomu. No, klasicky vybavenosť. Ono to bolo v čase socializmu to malo normu na určitý počet obyvateľov. Mal byť určitý počet obchodov, služieb, kín, v podstate nejakých kultúrnych záležitostí. Napríklad túto tá oblasť, Dúbravka má vlastný dom kultúry, Lamač má vlastný dom kultúry, Karlovka má tiež vlastný dom kultúry. To sú také veci, ktoré sú pre nejakú len jedno sídlisko. Potom sú niektoré veci, ktoré sú pre niekoľko sídlisk spolu, kde niektoré sídliska zdieľajú nejakú vybavenosť, ale väčšinou tou vybavenosťou sa veľmi šetrilo, lebo tá vybavenosť bola už niečo navyše, aj keď teda nemala pôvodne byť. Ona sa mala dostávať neskôr. Na niektorých sídliskách sa nedostávala vôbec. V tom pôvodnom projekte napríklad na Dlhých Dieloch sa už nestihla postaviť, preto vlastne Dlhé Diely aj vyzerajú tak, ako vyzerajú, lebo tam vlastne po tom roku 95 sa úplne uvoľnila nejaká ruka toho regulácie toho sídliska, preto sa tam vlastne s tou vybavenosťou, ktorá sa tam pôvodne mala stávať na tých nezostávaných pozemkoch, postavilo všetko možné. Najmä teda bytová výstavba, ktorá tam pôvodne už nemala byť. A preto to aj tak vyzerá, aj keď už pôvodne to nebolo nič moc. Ale väčšinou sa tá vybavenosť stávala. Stávala sa v určitom sklze. Stávala sa tak v sklze 10 rokov, v niektorých sídliskách 15 rokov, ale do tých 10 rokov po výstavbe sídliska sa tá vybavenosť postavila. Napríklad sídlisko Lamač sa stávalo v polovici 70 rokov, vybavenosť sa dostavovala okolo roku 89. Takže tá vybavenosť sa vždy postavila, ale vždy to dlho trvalo, lebo bolo proste prvá úloha, čo vtedy bola v tej výstave, bolo postaviť byty. To bola akutná. Tá bola akutná, pretože bol veľký dopyt. Plánovalo sa na 5 rokov, čiže asi 40 a ďalšie. A následne sa robila tá vybavenosť. Často tam boli brigády obyvateľov, ktorí napríklad pomáhali sadiť zeleň, čo už naozaj bola taká vec, čo dnes je základ, že už proste nejaký developer si spraví niekde nejaký parčík, aj keď nejaký bizarne veľký alebo bizarne malý skôr. A
tam spraviť nejakú úpravu zelene. Vtedy to často tí obyvateľia naozaj si už robili sami, lebo proste žili uprostred stavby, kým teda tam nejak to neupravili. Takže bolo to naozaj... A jaké športy vtedy fungovali? Mne napríklad vtedy, keď hovoril, bolo šípnica dvojka, ale z dediny, zájme tomu hrávali volejbal, ale... Tak tie staré sídliskové ihriska, no... Futbalových nie je až tak veľa, lebo to zaberie veľa miesta, ale tak klasicky nejaké volejbalové, nejaké basketbalové ihriska tam sú na ihriskách, tenisové ihriska, to boli také bežné športy, ktoré... Ale v tých rokoch, či to bolo tiež také bežné, ako je to teraz? Ja si myslím, že áno. Nejaké také boli samozrejme nejaké hravé prvky na tých sídliskách, kde boli nejaké takéto, že proste nejaké kolky niekde, viem, že v Ružinove bol minigolf napríklad, neviem, či to ešte funguje, myslím, že to zrušili minulý rok. A boli rôzne aj také netypické športy, akože nebol určite taký výber ako dnes, ale boli aj rôzne takéto veci, ale to sa už stávalo mimo tých proste projekčných projektových vecí, to sa už dostávalo postupne. Lebo vždycky na tých sídliskách bola nejaká časť pozemkov, ktorá sa ponechala voľná s tým, že v budúcnosti tam môže postaviť niečo. Ono teda po roku 90 sa tam postavili najmä byty, ktoré sa tam pôvodne nemali stavať, lebo to boli pozemky na nejakú budúcu vybavenosť, ale teda pôvodne sa tam rátalo, že tam nejaká... Ja mám dokonca pocit, že oni mali už naplánované, že tu bude plaváreň, tu bude toto, ale potom zostalo v tých veľkých plánoch iba, že občianska vybavenosť a tam sa dá hocičo skočiť. Miesto plavárne sa tam dá obchodný dom. Ani samozrejme nie, ani tie všetky projekty, ktoré sa vtedy rátali, neboli úplne premyslené. Taký typický príklad je obchodný dom Lamač, ktorý je na rohu Podháju a Hodonínskej, ktorý sa pôvodne rátal s tým, že bude takým že centrálnym obchodným domom pre Dúbravku a Lamač. A dôležité tam bolo najmä prepojenie ulice Podháj a ulice pri Kríži alebo Dúbravčickej v Dúbravke, ale keďže to prepojenie sa nepostavilo, tak ten obchodný dom v podstate využívali len Lamačania a v 90. rokoch skrachoval. Odtedy v podstate akákoľvek snaha o oživenie toho obchodného domu je márna, lebo jednak tam väčšina dopravy vedie po diaľnici a dnes sú tam už bory, ktoré sami majú isté problémy s návštevnosťou a nie ešte proste sídliskové obchodné centrum, ktoré teda bolo predimenzované. Takže ani vtedy sa v podstate tá sídlisková zástavba bola množstvo chýb. Ja to teda nehovorím tak, že to bol nejaký ideál, ale bol teda v podstate bol dopyt po tých bytoch a štát sa ho snažil sa ho v podstate riešiť takými spôsobmi, že tú zástavbu naozaj sa stávala masívne, že v podstate 10 000 bytov, neviem presne aký je ten počet, ak niekto viete, panelákových bytoch, snaží sa to nájsť, ale myslím, že je to niekde pod 100 000, ale sú to 10 000 bytov v rámci Bratislavy, ktoré sa postavili, ale sú to desiatky typov bytov. V Petržalke napríklad hovorí sa o 4 typoch bytoch, ale tiež to nie je pravda, lebo sú tam aj staršie bytové domy, aj staršie paneláky, ktoré boli stávané ešte pred výstavbou sídliska, sú tam aj netypizované, ale tak v tom generálne sa hovorí o tých 4 typoch bytov, ale v podstate každé sídlisko má nejaké vlastné typy, takže sú to desiatky typov bytov, niektoré viac vydarené, niektoré menej vydarené a čo ukáže budúcnosť, tak to bude. Dobre,